Ahojte, pozdravujem vás pri pravidelnej nedelnej liveke. Týždeň ubehol ako voda, kopec veci sa udialo a ja sa teším, že môžeme opäť spoločne diskutovať v tomto formáte, ktorý si naozaj čím ďalej tým viac sledovateľov získava a to je skvelé a to nie len tu na Facebooku, ale aj na rôznych podcastových platformách. Takže veľká vďaka za to, že posielate otázky a že pozeráte a že už naozaj po výjazdoch, keď som na Slovensku v rôznych mestách, tak za mňou prídete a hovoríte mi, že sledujete live, že sa pýtate, alebo že to počúvate v rôznych, pri rôznych športových aktivitách ako podcasty. Skvelé, perfektné, perfektné, takže som za to veľmi rád a veľmi pekne vám za to ďakujem. Ten týždeň ubehol veľmi rýchlo naozaj a udialo sa veľa vecí, ktoré na načiatku zhrniem v pár bodoch. Asi najdôležitejšou témou tohto týždňa, je reálna hrozba, že nám Európska komisia kvôli katastrofálnym rozhodnutiam vlády Roberta Fica pozastaví platby z plánu obnovy a odolnosti a tiež z eurofondov. Nechcem tým strašiť, želal by som si, aby sa to tak neudialo, ale tam sú jasne stanovené pravidlá hry, ktoré keď niektorá členská krajina nedodržiava, tak jednoducho tie eurofondy sú pozastavené a pokiaľ tá vláda, ktorej sa to týka, nezmení uh, tie veci, ktoré urobila zle, tak dovtedy jednoducho sa nebudú vyplácať. Stalo sa to Polsku, stalo sa to v minulosti, myslím, aj Rakúsku, ale určite sa to stalo Maďarsku. Jednoducho taká je realita a všetky tie krajiny museli potom zmeniť svoje rozhodnutia. A áno, u nás Robert Fico tým, že zrušil špeciálnu prokuratúru, tým, že uh, vyhlásil vlastne de facto cez zmenu trestného zákona uh, amnestiu na všetkých kumpánov okolo neho, tiež kvôli tomu, že podvádzali pri tvorbe štátneho rozpočtu, nedodržiavali vydavkové limity pri štátnom rozpočte a, a tiež kvôli tomu, že chcú vlastne zaviesť cenzúru na RTVS a vôbec tlačia na médiá, tak to sú všetko veci, ale nie len tieto, ktoré Európska komisia považuje za zásah do demokracie a slobody v našej krajine a preto nám chce, chce eurofondy pozastaviť, kým sa to nezmení. No a my sme jednoducho na toto upozornili aj s Jurajom Šelikom sme nahrali video a sme napísali list, kde sme vyzvali jednak našich opozičných kolegov z parlamentu, ale tie strany, ktoré sú v parlamente, aby jednoducho zvolali mimoriadnú schôdzu, kde bude musieť Robert Fico povedať, čo robí všetko preto, aby tie eurofondy sme nestratili, lebo tu hovoríme o o miliardách. To naozaj nie je ani o desiatkách miliónov, alebo ani, ani o stovkách miliónov, to je o miliardách o ktoré s vysokou pravdepodobnosťou prídeme, respektíve budú dlhodobo pozastavené, pokiaľ sa nezmenia veci, ktoré Fico už urobil. A nie, nemôže za to ani Ivan Korčok, ani to, že sme žiaľbo si zvolili Pelegriniho, a nemôže za to ani, ani nikto z opozície, kto by chodil podľa Fica vyplakávať do Bruselu a žiadať o to, aby eurofondy boli pozastavené. Jediný za to môže je Fico sám a jeho vláda. Takže ešte raz, napísali sme teda list, aj sa požiadali našich kolegov z opozície, tie strany, ktoré sú v parlamente, aby zvolali mimoriadnu schôdzu. Zatiaľ nejaká reakcia neprišla a zároveň sme poprosili pani prezidentku, alebo vyzvali pani prezidentku, aby požiadala o vystúpenie v Národnej rade k tejto veci, lebo to naozaj je zásadná vec, ktorá môže mať zásadné dopady na, na Slovensko, na našu budúcnosť. Tak uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať ale naozaj to nie je sranda. Naozaj to nie je sranda. A okrem toho, že nám tie peniaze pozastavili vyplácanie, tak navyše len za milník, ktorý sa volá vydavkové limity, ktoré nedodržiava Ficová vláda, nám hrozí pokuta 450 miliónov, navyše ešte pol miliardy eur. Takže chápete, že to nie je jednoduché, je to veľmi vážna téma, ktorej sa treba venovať. Zároveň sme videli e, veľký politický chaos, ktorý tu vládne. Fico hovoril, že jeho vláda, keď príde, takže to bude vláda pokoja, profesionálnosti a odbornosti a neviem čo no, tak teraz sa hádajú ako také malé deti, kto bude predsedom Národnej rady. Ozem sa hádže Danko, ozem sa hádže e, Raši. E, obidvaja by strašne chceli byť e, predsedami parlamentu a som zvedavý, ako sa toto celé e, vyverbí, ale poviem úprimne, dnešné vyjadrenie e, predsedu KDH bolo druhé pre mňa šokujúce v priebehu pár dní, keď pred pár dňami napísali list do Európskej komisie, že nepochopiteľný list, že na Slovensku sa vlastne nič nedeje z hľadiska ohrozenia práva, že vlastne to sú len nejaké vnútorné debaty, to je nepochopiteľná vec. To, viete, že si spomeňme, že pred, ja neviem, mesiacom dvomi vystupoval predseda KDH a ďalší členovia KDH na námestiach, kde kritizovali príjmanie zmien v zákone trestnom a rušenie USP. A o pár mesiacov na to, alebo pár týždňov, doslova napíše majerský list Ursula von der Leyen, že nie, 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 vlastne ten to zákon je v podstate v pohode a nič sa nedie. Tak vysvetlite mi, čo sa udialo medzi časom. Čo sa udialo, že KDH tak zmenilo názor. No a dnes KDH povedalo, že oni pravdepodobne alebo včera to bolo, že oni pravdepodobne podporia Rašiho za predsedu Národnej rady. Neuveriteľné fakt. Akože za čo všetko ešte KDH bude hlasovať s touto koalíciou a prečo KDH hlasuje s touto koalíciou? A otázka tiež nie, že či je KDH ešte dôveryhodné pre nás ostatné opozičné strany na to, aby sme s nimi spolupracovali, lebo tie otázniky sú už naozaj veľmi výrazné. A potom človek si vlastne odpovie sám aj na otázku, že prečo sa nepodarilo urobiť poriadne tie protesty však, keď vlastne vidíme, že KDH je de facto ďalším členom koalície a chce im podporovať nejaké veci, prichádza s návrhmi zákonov, chce strieľať rysy v nejakom návrhu zákona, to je nepochopiteľné naozaj, ako pri všetké úcte, ale urobiť zákon, kde návrhnú strieľať rysy a potom povie predseda KDH, že oni ten zákon vlastne navrhli, aby sa mohli strieľať rysy, ale vlastne nechcú strieľať rysy, tak ja som si myslel, že návrh zákonov sa robia kvôli tomu, že niečo chceme robiť a nie, že niečo nechceme robiť a Starobon to dohodnú. Toto nie je správna cesta, pán Majerský. Obávam sa, že by bolo treba veľmi rýchlo zmeniť svoje postoje, lebo, lebo toto je vážny problém. No a potom sa ešte udialo to, keď už hovoríme o tých eurofondoch, že ministerstvo spravodlivosti pri diskusii o smernici Európskej únie o, o boji s korupciou napísalo, že je proti tejto smernici, lebo nesúhlasí s tým, aby právoplatne odsúdení korupčníci už nemohli v budúcnosti kandidovať do, do, rôznych orgánov, napríklad v našom prípade do Národnej rady, alebo byť členmi vlády a tak ďalej. Tak ministerstvo spravodlivosti je proti. Ja rozumiem, že sú proti smeráci, lebo v podstate by nemal kto kandidovať za nich, keby korupčníci nemohli kandidovať. Ale to iba to preukazuje to, v akom absurdnom svete smer, hlas a všetci títo blázni tam z sns a niečo žijú keď chcú chrániť korupčníkov. Ne? Takže asi tak. No a už keď hovoríme o tom práve, tak spomeniem to, že sme robili tlačovku tento týždeň v rámci nášho výjazdu v Košiciach pred ústavným súdom, pretože keď sa Ficovi podarilo ovládnuť Národnú radu, podarilo sa mu zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, generálny prokurátor je dávno ich kvoň, to už to vieme, to, to nie je žiadne prekvapenie, No a už ovládla aj úrad prezidenta a to posledné, čo im chýba, je Ústavný súd. A preto vieme, že Smer chystá novelu ústavy, kde chcú navýšiť počet ústavných sudcov tak, aby si tam navolili svojich ľudí a získali väčšinu v Ústavnom súde a už tým pádom budú mať absolútne všetko. A jediný, kto im v tom môže pomôcť, aby to dokázali urobiť, je KDH. Takže ja verím v zdravý rozum rôznych ľudí v KDH, ktorých poznám a vážim si ich, že jednoducho nedopustia to, aby Majersky súhlasil s takouto zmenou ústavy kde je jednoducho výmenov za nejakú, nejaký zákon, ktorý sa bude týkať či už potratov, alebo nejakých manželstiev alebo teda nejakých, nejakých možností spolužitia homosexu, alebo niečo podobné, tak dúfam, že za to jednoducho naskočí na, na konia Majerský a KDH a, a schváli zmenu ústavy Smeru a bude sa týkať ako ústavného súdu, tak aj volebného systému a počtu volebných obvodov. Ak sa toto stane, tak to bude akože posledná kvapka do demokracie na Slovensku. Takže verím, že sa to neudeje a upozorňujeme na tom a budeme robiť aj ďalšie kroky, aby sa takáto vec neudiala. A keď už som spomenul tie Košice a Prešov, naše výjazdy tento týždeň, stredu a štvrtok, sa mám veľmi pekne poďakovať všetkým tým, ktorí sa to organizovali, ale ktorí ste sa aj zúčastnili. Naozaj veľmi veľa ľudí prišlo v Košiciach špeciálne, bolo okolo 250 ľudí, možno viacej. Pôvodne tam bolo 200 sto,líček museli sme pridávať ďalšie, aj tak ľudia ešte stáli, bola to skvelá diskusia. Ale aj v Prešove to bolo výborné, takže veľká vďaka za to. Cítime naozaj od vás podporu, cítime náraz záujmu o našu stranu a to nie len z hľadiska členov. Myslím si, že ak tento týždeň príjmeme čakateľov na členstvo, tak už budeme mať asi 670 členov, ak sa nemýlim na Slovensku, ale, ale zároveň aj uh, uh, jednoducho vidíme, že máte záujem o, o našu politiku, o, o ľudí, ktorí sú u nás a prichádzate diskutovať a tie Košice boli naozaj excelentné, však uh, ste mali možnosť vidieť, dávali sme aj živé vystúpenie z, uh, z košíc, takže pozrite si diskusiu, ak ste, ju, ak ste ju nevideli, bolo to úplne skvelé, ale aj prešiel bol super a tento týždeň sa vidíme v stredu v Žiline. V stredu v Žiline, uh, myslím, že sa to volá Mariánske námestie, 48 o 17.30, v stredu a vo štvrtok v trenčine. a tam budeme v hoteli pod hradom o 18.30. Takže stredu a štvrtok Žilina a Trenčín veľmi sa na vás tešíme, príďte opäť v čo najväčšom počte, bude to skvelé. No a keďže hovoríme o kampanii, tak spomeniem to, že dnes sme zverejnili naše kampaňové video, ktoré vlastne nadväzuje na, na billboardovú kampaň, ktorá naozaj zaujala na celom Slovensku a tie reakcie sú od vás skvelé. Ako čím viacej nás kritizovali naši politickí oponenti alebo, alebo rôzne médiá, ktoré si mysleli, že našou kritikou pomôžu tým stranám, za ktoré kopu, tak my sme za to veľmi radi, lebo o tej kampani sa veľmi veľa hovorilo a tie reakcie od ľudí sú skvelé, skvelé, skvelé. Mimochodom, keď sme spustili tú kampaň, tak za jeden týždeň sme získali 110 nových členov. Toľko na tému realita tej kampane. No a keď sme natáčali to video kampaňové, ktoré sme dnes o 17.00 zverejnili a ja prosím, naozaj, ak sa vám páči, kľudne ho zdieľajte, lebo potrebujeme ho dostať medzi čo najviac ľudí, tak to prosím vás naozaj urobte a zozdieľajte to, to video na vašich sociálnych sieťach alebo aj na, na YouTube, napríklad, aj tam je. No ale keď sme natáčali video, vlastne, tak zastavovali sa autám, alebo sme to natáčali vedľa cesty a ľudia nám vyjadrovali podporu a... A bolo to fakt, že výborné. Takže veľká vďaka za to a veľmi sa tešíme na ďalšie pokračovanie našej kampane až smerom k, voľbám do Európskeho parlamentu. No, ďalší bod, ktorý tu mám, ktorý chcem spomenúť, je samozrejme zbierka občanov Slovenskej republiky na nákup munície v prospech Ukrajiny. To, že vláda Roberta Fica, táto zlovláda neschopákov, je, je tak naozaj uh, akože mimo, že sa nezapojí do uh, projektu Českej republiky, ktoré, v ktorom sú naozaj desiatky krajín a ktorí veľmi, veľmi pomáhajú Ukrajine, tak to už nás zase neprekvapí. Ale to, ako sa ľudia zapojili do, tohto, do tejto zbierky, občania Slovenskej republiky, tak to naozaj prekvapilo. Ja si myslím, že zajtra prekonáme, najneskôr zajtra prekonáme 3 milióny eur, ktoré vyzbiera Slovensko. Napríklad Slovinsko darovalo 1 milión ako vláda. Myslím, že Island, ak sa nemýlim, daroval 2 milióny a my už sme takmer na 3 miliónoch občania Slovenskej republiky, ktorí sme na, tom, na, to prispeli. Prosím, naozaj aj na mojom Facebooku nájdete na to odkaz. Choďte, ak nájdete nejaké euro, pomôžte Ukrajincom a ukážeme Ukrajincom, že my sme normálni, že len Fico je absolútne mimo a tá jeho zlovláda, ktorá robí len to, čo jej Rusi dovolia. Takže to som vám chcel povedať, že tá akcia, ktorú robí Mier Ukrajine spoločne s Dárek pro Putina, asi viete, že ja som vlastne ambasádorom organizácie Dárek pro Putina, tak som veľmi rád, že prostredníctvom tejto organizácie sa tá zbierka robí a je veľmi úspešná. A je to fantastické. Dobre, no a poslednú vec, ktorú tu chcem povedať, je nejaký update o situácii na obrane ani neviem, že ako začať. Samozrejme, Kaliňák opäť nesklamal alebo bol sa vyplakať v parlamente. Viete, on sa ide vyplakať do médií, lebo tam ide sám, alebo tam ide s ľuďmi, ktorí mu nevedia argumentovať. Naklame tam, povymyšľa si kopec nezmyslov a potom vzduchne a gáfor. No a teraz urobil to isté v parlamente. Prišiel, naklamal tam kopec nezmyslov, opäť vedel, že na to nemôžem reagovať, tak žiaľ som na tie obrovské klamstva, ktoré tam dávali jeden za druhým, ale to je na ňom obdivuhodné naozaj, že, že on, on si vymýšľa a klame, on vie, že si vymýšľa a klame, on vie, že je to absolútny nonsens, čo hovorí, ale napriek tomu to robí, lebo je mu jasné, že tí ľudia, ktorý, ktorým sa tá správa dostane, tak mnohí mu ako uveria a myslia si, že to je pravda a je mu jedno, aká je realita. No, tak som veľmi rád, že dneska sa ukázalo, že to je, tuším, najnedvoryhodnejší alebo jeden z dvoch najnedvoryhodnejších členov vlády. E, vôbec ma to neprekvapuje, rovnaké reakcie sú aj e, od vojakov, aj teraz nás zastavovali aj v Prešove, aj v Košiciach, aj mi píšete vojaci a vojačky, a ďakujem vám za vaše reakcie a je úplne jasné, že, že ma ho máte plné zuby a že viete, aká je realita. No tak teraz pre zmenu, aby som bol konkrétny, povedal pred rokovaní vlády a potom v parlamente, že vlastne tie zmluvy, ktoré sa, pomocou ktorých sa moderná technika nakúpila, ktorú teraz bude preberať a bude strihať pásky a štrengať Čampánský a tváriť sa, že to je vlastne jeho robota a pritom na tom neurobil nič, len to kritizuje, tak on hovorí, že to vlastne nie je v súlade s európskym právom, len mu chcem povedať, pán Kalinák, pozor na vaše slova, lebo my máme list z Európskej komisie, ja ho mám aj osobne, ktorá potvrdzuje, že to je v súlade so smernicou Európskej únie e, e, o, e, o, nákupe e, pomocou e, vláda vláda kontraktov. E, rovnako tak hovorí, že sa to vlastne nepodpísalo s, s krajinami, ale že sa to podpísalo vlastne len s firmami, no tak len chcem pripomenúť, že Osobne som to podpisoval so švedským ministrom, ktorý bol u nás, tak ja neviem, či švedský minister je podľa vás, pán nejak. E, asi to tak vnímate, že je predstaviteľ súkromnej firmy, ja si myslím, že je to člen vlády a že, že to je člen vlády Švedského kráľovstva, takže to bola bilaterálna by, dohoda a podobné klamstvá, ktoré Kaliňák púšťal a ja nerozumiem, že čo tým chce povedať. Namiesto toho, aby sa tešil, že príde nová technika, tak namiesto toho kida vyplakáva a, a zavádza. Najlepšie bolo, keď v parlamente vyplakával, že sme zaplatili 600 miliónov splátky za pásovú techniku dopredu a že až o 4 roky príde tá technika. No tak, pán Kaliniak, by ste mi mali ruky a nohy boskávať, lebo ja som vám ušetril peniaze, ktoré tento rok môžete použiť na niečo iné, lebo sme ušetrili, my sme nerozkrádali, viete, ja viem, že to je pre vás ťažké pochopiť, pán Kaliniak, ale my sme nerozkrádali. No a tým pádom sme ušetrili peniaze a sme predplatili jeden rok dopredu. A vám sme ušetrili peniaze, aby tento rok, môžete za to niečo rozumné kúpiť. Zatiaľ sa vám to teda nepodarilo a ani nepredpokladám, že sa to podarí, ale uh, viete, my sme tie peniaze nehodili do koša. Takže uh, a mimochodom, a mimochodom, keď som nastúpil ako minister roku 2020, tak bolo zaplatených 500 miliónov uh, za stíhačky F-16. A do dnešného dňa ich ešte nemáme. Takže to platila vláda Smeru Takže vtedy sa to mohlo platiť dopredu, hej? A teraz sa to nemôže platiť dopredu. Pán Kaliniak bácha na to, lebo uh, vy ste už smiešní. A najhoršie na tom je to, že nielenže že ste smiešní, uh, ale najhoršie na tom je to, že uh, vy obvinujete vlastne vašich terajších podriadených. Lebo tú pásovú a kolesovú techniku a tie radary, ktoré budete každú, každú za chvíľočku preberať prvé a všetká tá technika, ktorá vám príde, tak na, to, na tých tendroch, na tých, ktorých vy nazývate fejky, tak na tom robili desiatky vojakov, desiatky zamestnancov ministerstva obrany. A vy ich urážate. To nevyberal náť ani sklenár. To vybrali odborníci. Ja viem, že u vás to je ťažko pochopiť, ale nech sa páči. Kľudne ich toľko rozčulujte, že čím viacej ich vy rozčulujete a okydávate, pán Kaliňák, tým viacej informácií mi dávajú z toho rezortu. A zbiera sa. Nebojte sa, čo skoro bude tlačovečka, len taká chrumkavá, uh, že vám až uh, zabehne z toho. Dobre. No a e, asi by som ešte mohol tu hovoriť o niečom inom, ako napríklad o nemocnici e, v Prešove, ktorú chce teda Kaliňák e, postaviť. Viete, ja som rád za každú nemocnicu, ktorá sa postaví e, na Slovensku, veľmi rád. Ale spomínam si ako Kaliňák aj s pánom Kryškom, ktorý je teraz riaditeľ nemocnice v Ružomberku, vtedy bol riaditeľ nemocnice Sv. Michala, ako komunikovali s Kočnerom a ako, aké obrovské predraženia boli pri výstavbe nemocnice toho Michala. A tá nemocnica je tak 4-5 krát menšia ako to, čo chce stavať Kaliňák v Prešove a opravovať. Koľko desiatok alebo stoviek miliónov z toho pôjde zase niekde do Dubaja alebo neviem kde všade, pán Kaliňák. A navyše to zoberiete vojakom. Zoberiete to vojakom. Najprv vyplakávate, že máte málo peňazí, vyplakávate, že nie sú opravené základne, pričom toľko, čo sme dali do infraštruktúry my, za 3 roky sa nedalo za 27 rokov do vtry dokopy. A to je fakt. Mimochodom vašich ministrov. A teraz chcete zobrať pol miliardy a chcete vyplácať dlhy z peňazí rezortu obrany a stávať nemocnicu z peňazí rezortu obrany, pričom máte tam nedokončenú reštaurovanie rešta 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 opravu Nemocnice v Ružomberku a do Michala treba. A v Košiciach máte bývalú vojenskú nemocnicu, ktorá potrebuje obrovské investície a na tie sa vykašlete. Ale vidíte tu možnosť biznisu, pán Kalniak. Vidíte tu možnosť biznisu znova uh, si zarobiť, ako sa to podarilo pri Nemocnici Svätého Michala. Ale budeme vám veľmi pozerať na tie vaše dráby. Nebojte sa. Dobre, uh, toľko som chcel na úvod a teraz. Uh, prejdime vaše otázky, ktoré ste posielali v priebehu dňa. Viacerí z vás mi píšete, som si všimol, že Peťo Kalmus, známy umelec, že sa pravdepodobne postaví pred súd za to, že je teda obžalovaný alebo obvinený z toho, že zničil taký trápny pamätník v Košiciach. Údajne teda Peťo Kalmus je nielen skvelý človek, ale je to aj naozaj človek, ktorého si ja osobne vážim a, a viem, že nás veľmi podporuje ako demokratov, lebo, lebo naozaj veľmi dobre vie, kde je sever a čo je dôležité pre našu krajinu. A Peťo, ak to sleduješ, lebo viem, že zvykneš pozrávať túto liveku, tak ti hovorím úplne otvorene, že klobúk dole pred tebou a že stojíme za tebou. Všetci demokrati a prídeme ťa podporiť, ak, ak naozaj pôjdeš na súd, aj priamo na súd a, celkovo. Lebo jednoducho to, čo sa tu deje, to už prekračuje všetky hranice, tu mafiánov a korupčníkov púšťajú z väzenia a chcú im znižovať tresty a ľuďom, ktorí majú správne hodnotové nastavenie, tak tých chcú šikanovať a odsúdiť a neviem čo všetko. To jednoducho na tom budeme, na to si budeme dávať veľký pozor. Michal Pavlik píše, pekný podvečer, čo hovoríte na aktivizmu zo strany predsedu KDH Milana Majerského? Myslel som si, že všade vo svete je hlavná úloha opozície zosadiť vládu a vyvolať predčasné voľby. Zvážovať podporu pri voľbe predsedu parlamentu na miesto rozdelené SNS, toto konanie KDH je už neuveriteľné. Ďakujem za vynikajúce košice a držím palce. No, už som sa k tomu vyjadroval. Naozaj nepochopiteľné je to, čo robí v poslednej dobe KDH. Nepochopiteľné. Martin Čakovský, ahoj Jaro, aký je tvoj názor na bojkot politikov z vládnej koalície voči vybraným politickým diskusiám? Môže byť táto taktika z dlhodobého hľadiska pre nich úspešná, alebo im môže skôr uškodiť? Ďakujem. Je to samozrejme typické, oni sa boja, tak ako sa Kaliňák zásadne bojí so mnou do diskusie, lebo vie, že by dostal neskutočne náfráka argumentami, tak sa boja aj všetci ostatní uh, tam uh, chodiť a, a reálne uh, diskutovať. No a realita je taká, že uh, teraz to funguje tak, že je tam tak, takzvaná prázdna storička uh, na Markize. No a mne sa to páči. Zatiaľ to uh, Markiza robí fajn a ja verím, že ten tlak vydrží a že jednoducho to nepôjde tou cestou, že nakoniec tam stade vyženú Mišakovačiča Kovačiča, alebo že zrušia reláciu, ako sa to stalo v podstate na Jojke. Keď tam budú teda chodiť len tí, ktorí tam chodiť chcú, tak podľa mňa v istom momente si uvedomia aj z koalície predstaviteľia, že jednoducho diskutovať treba, pokiaľ nemajú čo schovávať, ale oni teda majú čo schovávať veľmi intenzívne. Takže tak. Uh, Jozef Janeček, pozdravujem, sú nejaké predpoklady na vznik veľkej opozície? Viete, že pán Janeček, ja neviem. Ako ja môžem povedať len za nás demokratov, že my sme vždy volali po tom, aby sa strany pospájali a stále na tom trváme a nikdy nebudeme blokovať absolútne žiadnu uh, takúto iniciatívu, práve naopak budeme to podporovať. Ale zdá sa mi, že zatiaľ akoby uh, tie strany, ktoré sú v parlamente, tak im to v celku vyhovuje a nemajú nejakú zásadnú potrebu sa spájať, ja tomu nerozumiem a videli sme to už, aj keď boli tie protesty, že jednoducho nás odmietali, aby sme sa ich zúčastňovali a hrali si na svojom piesočku. A v istom momente ma to prestalo už aj nejako zaujímať. My si ideme svoje. Keď bude nejaká iniciatíva k spájaniu, my ju určite podporíme, to môžem povedať. A podľa môjho názoru, keď aj ľudia začnú podporovať nás vo väčšom meradle a, a pochopia, že to myslíme dobre no tak, a že sa chceme spájať a že my sme určite súčasťou ö, tej komunity, ktorá chce vytvoriť jasnú alternatívu Ficovi, tak potom, keď budeme mať väčšie, väčší výtlak aj z hľadiska preferencií, tak si myslím, že ö, to budeme vedieť viac ovplyvniť. Záleží od ľudí, ako sa k tomu postavia. Patrik Baník, pekný podvečer, prajem pani Aronák, pozdravujem zo Sniny a na začiatok chcem napísať, že prihláška do demokratii je poslaná. Super, ďakujem veľmi pekne, pán Baník, veľmi si to vážim, skvelé. A moje otázky. Ak by ste sa dostali do Európarlamentu, vzali by ste sa poradcu Českej ministerky obrany? Musel by som sa. To je to je nevyhnutné. Musel by som skončiť ako poradca pani ministerky, lebo tam jednoducho je to nezlučiteľné za akokoľvek takouto pozíciou. Druhá otázka. Koľko percent potrebuje strana alebo hnutie na jedného europoslanca? Ďakujem pekne za odpoveď. Pán Baník, potrebuje 5 percent získať strana zo zúčastnených. Uvidíme, aká bude účasť. Bola vždy výrazne menšia v, do Európarlamentu. A, a, som zvedavý, že e, ako to celé dopadne, ale ja verím, že naozaj aj na základe preferencií, ktoré som videl, a tak, že jednoducho my naozaj máme reálnu šancu získať aj dva mandáty do Európskeho parlamentu. Takže uvidíme, ako to bude. Romi Romčo, dobrý deň, chcem sa opýtať, čo si myslíte o novej super zbrani Ukrajiny, ktorú vyvíjajú dron z CC a 1000 km doletom. Nedokáže ho zastaviť ani rušička, môže im to nejako výraznejšie pomôcť, alebo ani nie. Viete čo, romí Romčo, ja neverím na žiadne super zbranie. Ja jednoducho verím len na to, že keď budeme všetci pomáhať poctivo naozaj našim priateľom na Ukrajine, aj tak ako ľudia teraz, keď vyzbierali už skoro 3 milióny, ale aj celkovo jednoducho tie vlády a tak ako USA, ktorí schválili obrovský balík 61 miliard, tak jednoducho že verím, že toho Putina zastavia a že ho vyženú do svojej krajiny a oslobodia ju. Dneska sa mi veľmi páčil Ivan Mikloš, ktorý povedal v Nátelo, že, že keď prestane bojovať Putin, tak jednoducho skončí vojna a oni vypadnú z Ukrajiny a bude mier. Ale keď prestanú bojovať Ukrajinci, tak príde k faktickému zániku Ukrajiny ako takej, stratia svoju vlast. A to je samozrejme obrovská motivácia a my musíme v tom pomôcť, aby sa to nestalo. Janík Koperna, prečo teraz neznášate Igora Matoviča? A to kto povedal? Ja, akože, ja neviem, pokračuje ešte tá otázka. Nepomohol vám dosť, keď ste boli vo Volano, myslím si, že on statočne bojuje proti mafii, ďakujem za odpoveď. Pán Janik Koperná, ak niekto tvrdí, že neznáša Migora Matoviča, tak jednoducho nevie realitu. Ja naozaj vôbec také slovo, že neznášať niekoho, tak to... Ja neznášam Putina napríklad, to si dovolím povedať, lebo viem, že je to zlý človek, ktorý ubližuje miliónom ľudí na celom svete, stovka miliónov. To áno, ale že by som neznašal Igora Matoviča. To, že e, poviem svoj názor, to, že ja som aj, a veľakrát ho aj pochválim za veci, ale tiež som aj kritický. Však čo tu teraz ako všetci e, musíme niekoho velebiť alebo niečo, máme svoj názor. E, Igor urobil veľa dobrých vecí a Igor urobil aj veľa chyb. Každý robíme chyby, s niektorými sa dokážeme a niektorými sa nedokážeme vyrovnať. E, jednoducho boli veci, ktoré rozhodli o tom, že som odišiel z Olano, a to neznamená, že tam nemám kopec priateľov a to neznamená, že si vážim veľa vecí. Napríklad aj boj s korupciou, o ktorú robia. Gerhard Griber. Zdravím pán Dúfam, že sa to všetko v dobre obráti a demokrati budú v Európskom parlamente a časom aj v Národnej rade. Počul som, že podľa priesku, posledných prieskúp patrí Taraba k najburbenejším politikom napriek k tomu, že sa šíria zvesti, že Taraba s uliakom veselo rúbu slovenské lesy a určite to nebude len kvôli žrutom. Drevo sa vyváža vo veľkom za hranice, veď pre týchto dvoch pánov je to veľký zárobok. Máte k tomu bližšie informácie? Môžu byť v reaj prípadne trestné oznamenia? Áno, počujeme aj my o tom, že drevo vyvážajú do Českej republiky a do rôznych rakúskych firiem. A tiež počujeme o tom veľa informácií, aké zlodejiny sa robia na rezorte životného prostredia a aj pôvod hospodárstva. A verte mi, že sa na to časom príde aj verejne, lebo oni tam majú obrovské spory, viete, aj napríklad Taraba s mladým Kufom, stávajú sa veci, že Kufa napríklad 3-4 dní neexistuje, nikto nevie, lebo je ožratý, úplne sa stratí, Taraba ho nevie nájsť a je z neho na nervy a počul som, že Taraba už sa je tak vyjadril aj verejne, že by bol aj rád, keby ho odsudil, lebo on tam má nejaký súd, tuším, Kufa za napadnutie či za čo, za vytrhnosti a že bol aj rád, keby ho odsudili, aby mu odišiel z, z miesta e, Tarabovi, ale, ale jednoducho biznisy ich spájajú stále. No a toto je problém, ale nevadí, však na každého príde. Ladislav Koš, ahoj Jarko, myslí si, že PP projekty na mosty sa reálne dajú využiť, veď mosty na cestách prvé tred rýchlosti komunikácia a ďalnicia sú v majetku štátu. Ako ich chce štát previesť do majetku spoločnosti, ktorá sa bude zodpovedať za stav a opravu? Ďakujem za odpoveď. No takto, akože ja som to zažil v zahraničí, keď som bol, že niektoré mosty jednoducho boli v rukách súkromníka, platilo sa za ne normálne, za tie mosty sa platilo normálne ako keby poplatok za jeho používanie. No a ako dá sa to teoreticky, ale podľa mňa toto sú nezmyselné kroky. Kaliňák, Fico a ďalší, oni jednoducho len hľadajú cestu ako obabrať systém, hej. Počul som tiež, že chcú zase z peňazí armády opravovať cesty a mosty. Ja neviem, čo všetko, ako teraz armáda bude, ako ozbrojené síly budú mať peniaze, z ktorých sa bude robiť všetko, ako zdravotníctvo, školstvo, neviem, čo všetko, doprava, čo všetko sa z toho má zaplatiť. To sú, to sú obrovské, obrovské také klamy, ktoré robia a verím, že už dlho sa im nebude dariť takýmto spôsobom klamať ľudí. Terezia Mihalíková. Pán predseda, chcem sa ti poďakovať, ale aj pánom Hamranovi, Hegerovi, Šeligovi a všetkým, ktorí ste pripravili skvelý podvečer na besede v Košiciach. Veľa síl do ďalšej náročné práce. Ďakujem veľmi pekne, bolo to fakt super. Jana Siláková, čo si myslíte o liste KDH na EU, že je tu právny štát? Keď sa vzdali prokuratúry z kauzy Kuciak a takisto odvolanie pána Mazáka z predsedu súdnej rady už majú všade svojich ľudí? No, tak vidíte, pre KDH to sú samozrejme veci, ktoré im nevadia zjavne. Nepochopiteľné pre mňa, ale je to asi tak. Katarína Pastorková, zdravím pána. má podľa vás Slovensko ešte šancu na záchranu? Je už vážne, ja už vážne nevychádzam z údivu. So sa spolupráca neprichádza do úvahy PS, absolútne netuším, ako politiku vlastne robia. Vystúpenia pána Šimičku sú stále nemastné, neslané, rozpráva veľa, ale nejak bez obsahu. To, čo predvedlo KDH ostatné dni to sú neskutočné salta. Okrem opätovného spojenia s nutným Slovensku asi nič nie je reálne. Viete si to predstaviť? Pani Pastorková, ja si myslím, že tu treba urobiť nejakú väčšie, väčšie rozhodnutia. Potrebujeme sa spojiť, ako sa dokázali spojiť strany v 98. a poraziť Mečiara, tak sa potrebujeme spojiť jednoducho strany. Len viete teraz, ktoré? Lebo v KDH vidíte, že hrá na dve strany. Dneska opäť budem druhýkrát citovať Ivana Mikloša, ale fakt sa mi páčili jeho vyjadrenia v, na telo. Čiže keď sedíte medzi storičkami môže sa vám veľmi rýchlo stať, že padnete jednoducho dole medzi ne. A KDH má celkom namierené týmto smerom, no a čo sa týka Sasky, viete to, <laughs> akože to je absurd, fakt. Akože pobúrať všetky demokratické vlády a viete čo, nikto ma nepresvedčí, už som to povedal minule, hovorím to znova, som presvedčený o tom, že Sulík tie vlády zbúral na základe dohody, ktorú mal s oligarchami a nikto ma nepresvedčí o opaku ako Radičovej vládu, tak Matovičovu a tak aj Hegerovú. Tri z bingo. Silvia Krnačová. Dobrý večer, pán Náď, Nad, niečo odľahčenie. Viete, že na Emosoru v Bratislave pôsobil folklórny skúbor. Rokov 95-97 som bola jeho súčasťou. Zabavné spomenky mi ostali doteraz. Samozrejme, že viem, pani Krnačová, že tam bol folklórny skúbor, ktorý sa volal, tuším, Jánošík, ak sa nemýlim. A uh, je nejaká časť, časť tuším, tam sme riešili s pánom náčelníkom generálneho štábu, s zmekom, aby sme znova niečo spustili a myslím si, že by bolo celkom fajn, keby sa aspoň časť tohto telesa znova vrátila. Ivana Kudlačová, pán exminister obrany, prosím vás, môže niečo aj opozícia, keď tam má Fico Pelegrini a Danko také veľké obsadenie v parlamente? Teším sa na vás. Viete čo, no tak opozícia musí byť tvrdá, musí byť jasná, musí byť tvrdá, obsahovo naozaj ísť po veci. Uh, absolútne jednoznačne. To, mám pocit, že tak vajatá v celku tá opozícia v parlamente. Ja neviem, že prečo. Že, čo ich vlastne tak, tak drží niekde v úzadí, tak v kľude, neviem, nerozumiem tomu úplne. Zdá sa mi, že v minulosti zvykli byť tie opozície oveľa tvrdšie, ako sú teraz. Či to je s neskúsenosťou, alebo či to je niečím iným, neviem. Neviem. Andrej Soldán. Zdravím Jaro, videl som ten kotov gulášu. Po dlhej hľadovke správny prístup, ako ju ukončiť? Treba si dopriať ťažký zápas Európsky parlament nastáva. Volím a držte sa. No áno, uvaril som sa <laughs> kotov gulášu včera a dneska som si bol odmakať vo fitku akože túto dávku. <laughs> takže áno, porušil som dietu. Včera bol taký naozaj deň, kedy som, kedy som predpokladám niečo nabral zase, takže dnes som si to bol odmakať a budem musieť ísť aj zajtra tak verím, že v priútornejšom vážení to nebude až také hrozné. Anna Valková. Ja nemám otázku, skôr návrh. Pamätáte si Fica s Rožkom, či Fica na benzínke plus, o mnoho, plus mnoho iných? Čo tak presne ako on pri benzínke, kde na počítadle bolo 1,50, dnes je to 1,70. Pani Valková, presne to sme urobili. Už, už sme to urobili, ja sám som to urobil a videl som to aj rôzne iné strany urobiť. A takisto som robil aj video k tomu Rožku. Takže to všetko som už spravil. Národná platforma. Dobrý deň, pán Naď. V relácii na pred nejakým časom prislúbil minister spravodlivosti Šuta Ešto, on je minister vnútra inak, Šuta to, že ak sa skončí vyšetrovanie auto nehody Andreja Danka, tak zverejní záznam. Vyšetrovanie skončilo pred mesiacom a video nikde. Aký máte na toto názor? Ja mám na to taký názor, že to video sa neobjaví uh, nikdy a keď sa objaví takhle nejaký zostrih, ktorý nebude kompletný. Keby ho chceli zverejniť už dávnoho zverejnia a to, že tu výhovorky, že dopravný podnik mesta vlastne už nemá tu video a toto a hento, viete čo? Akože pre mňa je to nepochopiteľná vec. Nepochopiteľná vec, fakt. To malo byť zverejnené v ten istý deň. A mimochodom však určite malo nejaké nahrávky aj mesto. Keďže dopravný podnik patrí pod mesto. To aj mesto, ako sa rozhodlo hrať túto hru s hlasom a s Dankom. Mesto Bratislava. Matúš Valo. Aj. Akože dávno to malo byť vonku. Dávno to malo byť vonku. Marek Bučo, smer vám dal návod, ako, to, ako sa to má robiť, proti nim treba hrať hru podľa ich pravidel a ich metodami. Určite vieš, ako fungujú podprahové metódy ruskej propagandy na voličov extrémistov a to treba použiť proti nim hlavne, aby ľudia ako Fico, Blaha, Huliak, Kaliňák, mladí začali pôsobiť smiešne pre svojich voličov. Videli sme to, čo to spravilo, keď sa to stalo Mečerovi, Kotlebovi a Ďankovi. No, ja si myslím, že naša kampaň, ktorú robíme my, zaujala veľmi dobre. Dokonca až tak, že ešte aj Harabín rozdielal môj status. Takže dostal sa aj tam do tej skupiny, kde sme ju potrebovali dostať. A myslím si, že jednoducho všetko chce čas. A keď si budeme robiť pod silou svoju robotu a dobrou kampáňou, tak budeme úspešní. Jan Ciranka, pán Naď, čo vravíte na úplne nelogické konanie KDH-kov a ich nepochopiteľné nadbiehanie smeru? A už som sa k tomu vyjadril niekoľkokrát, takže neviem to posúdiť, teda pochopiť, prečo to robia. Druhá otázka. Myslíte, že schválená americká pomoc v hodnote 60 miliard dokáže zmeniť situáciu na fronte? Dokáže výrazne pomôcť Ukrajine? Určite áno. Ja. To je inak výborný uh, profil, že ja. ja. Ahoj, Jaro. Ako by sa slobodný svet mal podľa teba vysporiada s hybridnou vojnovou formou záplavy dezinformácií a propagandy na internete? Prečo tak zdráha vypína dezinformačné zdroje? Presne tak. Presne tak. Jednoducho povypínať všetky tie s prepáčením sračky, ktoré tu máme, kde teraz sa chodia všetci ukazovať namiesto diskusie v normálnych médiách, kde chodí tam Šuta Eštok s medzinárodne hľadaným človekom porozrivým z neonacizmu a neviem, kde všade tieto všetky možné sračky, ktoré sú, tak namiesto toho, aby sa povypínali, tak namiesto toho tam chodia vládni predstavitelia klamať, vymýšľať si, zavádzať, šíriť rovnaké dezinformácie, ako sú na akých sú postavené tieto tzv. médiá. Áno, keď som bol minister obrany, my sme tieto médiá vypínali postupne a nakoniec sa ukázalo, že nás vlastne v tomto zastavila Saska, ktorá povedala, že sloboda slova je viacej ako klamstvo a zakázali nám v tom pokračovať a nech sa páči, výsledok sú výsledky tie, ktoré dnes tu musíme mať. Takže tak. Martin Betlista Šuška, predseda Rady pre rozpočtovú zodpovednosť Jan Todt v piatok u Závodského na Expresse povedal, že ak vláda nebude dotržiať výdavkové limity, tak padne. Sú tak nastavené tie limity, môžete to krátko vysvetliť. No, je tam ústavný zákon, ktorý hovorí o tom, že ak nedokážu do dvoch rokov konsolidovať financie, keď sú vo vláde, tak musí prísť k hlasovaniu o dôvere vláde. A ja si myslím, že to oni zase nejakým spôsobom, už majú aj Pelegriniho, ktorý ich tam bude, bude im tam kríčerbať, takže, takže tak. Marek Bliščák, prečo nebol livestream z Prešova, koľko tam bolo ľudí? Bolo tam cez 100 ľudí, neviem presne koľko, ale cez 100 určite. A prečo nebol livestream? No nedávame zo všetkých uh, diskusií livestream, lebo potom by ste nemali dôvod tam chodiť. To je jeden dôvod, druhý dôvod bol ten, že primátor mesta Fero Olha, trošku meškal, lebo ešte v tom čase bol v finále veľmi dôležitého hokejového zápasu medzi Prešovom a Žilinou. Fero tam bol hodiť buly a meškal a bolo by také zvláštne, že teraz začneme live stream a ja neviem, 15 minút tam bude prázdna storička ako na telo. Tak, ale aj tak sme nepočítali s tým, že budeme robiť live stream z Prešova, takže ale púštali sme také videjka nejaké a budeme ďalšie ešte púšťať z tej diskusie. Alena Ondračková. Keby Matovič nevytrhol z ruky papier v podľateľní prezidentke, mohla v pokoji pokračovať vláda Eda Hegera. A prečo ste dovolili, aby Matovič paktoval s mafiánom Kolárom, ktorý neustále prihrával iným mafiánom e, paragraf 363 aj v terajšej vláde? Nie som zastankyňa Sulika, takže poprosím o vašu argumentáciu. Aj keby ste boli pani Ondračková zastankyňou Sulíka, aj tak by som vám odpovedal na vašu otázku. Áno, jeden z dôvodov, prečo som ja odišiel z Olanov, to posledná kvapka pre mňa bola, že Igor sa rozhodol, že jednoducho v tej podateľni na prezidentskom úrade jednoducho zoberie ten papier a kvôli tomu de facto už tento bol posledný krok padla vláda. Na druhej strane ja som videl, že Sulík dva roky minimálne robil všetko preto, aby tá vláda padla a myslím si, že keby nebola padla vtedy, tak by padla neskôr. A asi by sa na to nič nezmenilo. Je Jednoducho už zadanie mali jasné, vláda musí padnúť a už či by to bolo v decembri alebo v januári alebo v februári, asi by to bolo úplne jedno. A ďalšia otázka, že Igor paktoval s Kolárom. No už áno, ja som sám vyčítal Boricovi a viacerým to, že veľakrát zahlasovali za nezmysly úplne. Ja si pamätám, že by sme dali návrh na, na zákon, a dva roky sme robili na zákone o, o, o aktívnych zálohách a zrazu... Sme rodina zahlasovala s hlasom a so smerom proti. Predpokladám, že teraz ten istý zákon bude Kaliňák predkladať za chvíľočku. Eee, doslova ten istý. A však ja budem rád, keď bude schválený, ale iba to ukazuje to ich farizejstvo. Patrík Fús Sirkovský. Čo môžeme urobiť ďalej, aby sme zvrátili tento stav vláda Smeru a prezident? Ako zvrátiť prechod do autokratického Slovenska predtým, než tu bude Maďarsko alebo horšie Bielorusko? Musíme sa aktivizovať. Politicky sa musíme aktivizovať. Máme každý občan. Ja som taký rád, že naozaj stovky ľudí sa pridávajú k demokratom za členov. Nie za sympatizantov, podporovateľov, za členov. Skvelé to je, lebo jednoducho tí ľudia sú potom aktívni aj vo svojich regiónoch a tak ďalej. Toto je jediná cesta. Byť aktívny, chodiť, vyjadrovať sa. Jednoducho je to tak. Dana Hlinová, znova pripomínam myšlienku internetovej televízie. Robí sa na tom niečo? Pani Hlinová, robí, vytvoriť televíziu je extrémne drahá vec. Extrémne drahá vec. My na to nemáme ani zďaleka peniaze, za to máme aktívne sociálne siete, vrátanie YouTube kanálu, kde vysielame naše tlačovky a tak ďalej. Ale internetová televízia to nie je sranda. Mária Šloserová, dobrý večer, prosím vás, kde nájdem celý záznam z diskusie s Prešova, našla som nejaké dve krátke záznamy. Už som sa vyjadroval, nerobili sme celú live -ku. Sprešova ani nebudeme robiť v každom meste liveky, jednoducho v niektorých robíme a v niektorých nerobíme. Máme urobený taký zoznam, kde sme jednoducho pripravení na to a podľa toho pôjdeme, ale budeme dávať také zostrihy ešte, nejaké ďalšie. Jaroslava Kulišek. Ako vnímate, že Slováci aj napriek vláde podarovali Ukrajine už takmer 3 milióny eur? Ako by ste to interpretovali? Viete čo, tak som za to veľmi ráda vďačný a šťastný, že sa to stalo, ale na druhej strane, priatelia, to je len 40 tisíc ľudí približne, ktorí to poslali. Hej? Čiže to sú stále tí ľudia, to je tých 40 tisíc ľudí, ktorí je v tom balíku 1,24 milióna, ktorí hlasovali za Ivana Korčoka. Ale my potrebujeme osloviť iných ľudí. Preto musíme robiť tú kampaň inak. Tvrdo, jasne, úplne priamo hovoriť veci, otvorene. Takto to musíme, takto musíme robiť. A lebo takou jemnou kampaňou, suchou, to, to nič nerozsiahneme. Takže aj toto je super, je to skvelé, že Slováci naozaj poslali, že sme poslali, a ja som sa toho zúčastnil, ale mnohí cez 40 tisíc ľudí, OK, super, ale to je stále tá dobrá skupina spoločnosti, ktorá vie, kde patríme, že, ktorá vie, že Ukrajina je obeťová agresie a tak ďalej. potrebujeme osloviť tú ďalšiu skupinu. Jani, Jani Dudová, dobrý večer, ako je to prosím vás naozaj s dotáciami z eurofondov. Ja zo správ včera sa dozvedám, že kvôli tomu, že slovenská vláda neodôvodnila určité veci, napríklad zrušenie štátnej prokuratúry, dotácie Slovensko vôbec nedostane. V slovenských správach sa píše a hovorí len o pozastavení dotácií. No, no to je tak, že oni sú zatiaľ najprv pozastavené a keď sa nič nezmení, tak nebudú vyplatené nikdy. Takže bude sa musieť niečo zmeniť. A, a, to sa tam ešte nie sme. A ľubomír Ertel. Náš, preskočím to slovo, minister obrany tvrdí, že žiadny tender na PVO ani na pásovej mašine neexistoval, že je to fake, proste to nepodpísal. Uh, aká je vlastne pravda, Jarona? Dík za odpoveď. Ja si myslím, že keby mal, že by mal prestať brať zakázané látky. A ja si myslím, že by mal prestať brať zakázané látky. No a je zaujímavé, že žiadny tender na protizdušnú obranu nebol, ale za chvíľočku ho pôjde podpísať uh, do Izraela. Už by tam bol, keby nebola tá vojna s Iránom. Uh, a čo sa týka pásových mašín, že no, jednoducho už som sa k tomu vyjadroval, celé klamstvá Kaliňákové, desiatky ľudí, napríklad myslím, že na, ten, na, tu, na tie pásové CV90-ky uh, vozidla pechoty, tak uh, 60 ľudí, myslím, že malo to Výborová komisia, 60 ľudí, ktorí pozostávali aj z ministerstva hospodárstva, aj financí, aj vojakov, aj odborníkov na plánovanie, na vyzbrojovanie a tak ďalej. Čo ten môže hovoriť celý Kaliňák, akože... No. Andrea Trúchla. Nakoľko teraz nechodia do relácie na celo žiadni koaliční politici, je možné, že vás tam pozvú. Ak vás ešte nepozvali, alebo ste tam, uh, alebo sa tam viete pozvať sami a poukazovať na seba, na politiku opozičnú, ako sa má robiť pre boj za spravodlivosť na Slovensku. Viete čo? Uh, nepozvali nás zatiaľ. Som v nejakej komunikácii s Michalom Kovačičom, keď ma pozve, veľmi rád prídem. Uh, a tak, myslím si, že už by bolo na čase, lebo som nebol ani ja, ani nikto z demokratov od parlamentných volieb ani v jednej jedinej diskusii. Myslím, že tam platí také pravidlo v Markize, že koľko získala percent v parlamentných voľbách, ktorá strana, tak toľkokrát by približne mala byť zastúpená aj v diskusiách. To znamená, ak sme získali 3 tak približne každý 30. účastník by mal byť za stranu demokrati. Tak od volieb už bolo určite viac ako 30 ľudí v rôznych politikov tam aby sme tam ešte neboli ani raz, takže už určite nás príde, verím tomu. Uh, Weby Weber, ahoj Jaro, Fico sa zbláznil, samozrejme s manželkou volíme teba a hamrana do Európskej únie, ďakujem veľmi pekne. Uh, Lado, Lado, asi Bulov, Belgicko. V EU sa čalo hovoriť, že Slovensko treba vyhodiť z EU dôvod premiéra prezidentu pro Rusky. Neviem, či nás skôr tomu rovno vyhodia, ale určite to budeme cítiť. Milan Kunst, Jaro, to čo KDH predvádza, to je nonsens. To si vieš predstaviť spoluprácu s Majerským, keby to nejak optimisticky dopadlo po voľbách? Napíše niečo do Bruselu a doma to predtým kritizuje? To je pre mňa nepredstaviteľné. Áno, už som sa k tomu vyjadroval. Myslím si, že Majerský hrá na dve strany. Na jednej strane chce byť akože opozičná, na druhej strane ako Župan chce získavať eurofondy a ak doväčšie všetko je za tým. Takže hrá na dve strany a to sa nikdy nikomu neoplatí. Marek Páleník, dobrý deň pán Naď. Zbierka na muníciu pre Ukrajinu využíva citáciu Milána Stislava Štefánika. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten nie je hodný. Nemáte pocit, že odkaz MRŠ je nedostatočne využívaný v informačnom priestore, napríklad v boji proti bolševizmu? Taký Pelegrini má Štefánika na každej druhej fotke, pritom sa musí Štefanik Štefánik hrobe obracať. Ja využívam štefanika veľmi, veľmi často. Ja som hrdý. Moja rodina, moja stará mama pochádza z obce Krajné ktorá je veľmi blízko. Môj Otec mojej starej mami, to znamená môj prastarý otec, nebohý bol osobný priateľ s Milanom Slavom Štefánikom. Som hrdý na to, že tiež časť mojej rodiny pochádza z, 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 z Miasky kopaníc. a ja osobne Štefánika veľmi, veľmi často spomínam, lebo si myslím, že to bol pravý Európan Slovak, na ktorého by sme mali byť hrdí. Maroš Kišbodnár, Ďalší vývoj vojny na Ukrajine po aktuálnej finančnej podpore z USA? No najprv je potrebné stabilizácia, lebo bez tej podpory z USA, ktorá meška mesiace, tak sa Rusi výrazne rozbehli a treba ich zastaviť. Miloslava Hoštová, alebo Hostová, naštívite aj Bardejov? PS už zverejnilo diskusiu v Bardejove. No tak pozrite sa, my chodíme po Slovensku tiež, máme limitované zdroje, ale ja Bardejov určite naštívim, o tom nie je pochyb a teraz akorát aj tam máme nejakých nových členov, takže sa teším na stretnutie s nimi a niečo, niečo zorganizujeme. My robíme veci naozaj tak, že každé euro otočíme trikrát, aby sme dokázali tú kampaň zafinancovať bez nejakých ďalších dlhov alebo niečo podobné a PSK má samozrejme kopec peňazí, takže ak nám chcete pomôcť, tak nevolte PSK, ale volte nás a nám určite pomôže, keď budeme mať zastúpenie v Európskom parlamente. Miroslav Chreno, zase uh, ja opäť ďalšia veľmi dlhá otázka. Parádny kúsok Izraela v piatok ráno, odveta ajatoláhom za minulý víkendový dronový nálet, na Izrael prešla ako nôž maslom. Izraelské drony údajne zničili všetky s 300 a Irán sa nezbavil na účinnú obranu. Uh, áno, moja otázka znie. Uh, je toto, čo som napísal, naozaj na 100 pravda, alebo je to tak trochu propaganda a trochu pravda? Viete, čo to asi vedia iba samotní Izraelčania a Iránci? Ja si myslím, že je to do veľkej miery pravda a myslím si, že Izraelčania chceli ukázať Iráncom, že kedy budú chcieť, tak vtedy ich budú riešiť, a, ale viac nechcú. A myslím, že im Američania povedali, aby viac nechceli. Štefan Jankovský, myslíš si, že v ďalších voľbách sa dostaneš do parlamentu? lebo to, čo si robil vo vláde a aj teraz, čo robíš, má za následok, že viac ako 2-3% nemá šajnu, asi šancu malo byť, dosiahnuť. Si si toho vedomý, či nie? E, Štefan Jankovský, e, ja si myslím, že ľudia rozhodnú, či budem v parlamente, alebo nebudem v parlamente. E, čo som, lebo to, čo si robil vo vláde, píšete, ja si myslím, že to, čo som robil vo vláde, bolo veľmi dobré. A pri všetkej skromnosti si dovolím povedať, že tak, ako som pomohol rezortu obrany, nepomohol rezortu obrany žiaden minister v existencii Slovenskej republiky. A to som povedal vec, ktorú som počul mnohokrát od vojakov, ale aj od mnohých ľudí, dokonca aj novinári, ktorí nie vždy e, majú potrebu nás chváliť, tak povedali, že e, v rezorte obrany sa urobil kus skvelej roboty. A byť na mieste Kaliňaka, tak sa len usmievam, lebo bude dostávať jednu techniku za druhou novou, novú. A naopak, on preto neurobil absolútne nič a smeru urobil všetko len zle v rezorte obrany v celej histórii. Takže tak. A či dostanem 5%, tak to záleží od ľudí, samozrejme. Dobrý deň, pán Naď, Peter zapíše. Chcel by som sa opýtať, kde presne v Trenčine budete mať diskusie? Stredňujte 25.4. Už som to hovoril, bude to v hoteli pod hradom o 18.30. Dokedy vás Demokratov bude denník ignorovať? Ako by ste neexistovali, viete čo? oni musia mať svoje svedomie. Ako mne už aj iní novinári hovoria, že to, čo robí Enko, je už absolútne neskutočné. <laughs> Nakoniec si vás všimli okrajovo pri billboardovej kampani, keď ste boli označení za užitočný idiotov. No, viete, niekto je užitočný idiot a niekto je neužitočný idiot. Jednoducho, každý môže byť nejaký, nejako označený. povedali to ľudia, čo ospevovali podržtašku ako záchrancu demokracie. Presne tak. viete, ja si, ja si mám jednu takú vlastnosť, že že ja si veľa pamätám. A pamätám si to, ako napísali v denníku N v predvečer moratória, že voliť demokratov je to isté, ako by ste volili Fica. OK, OK. Každý má právo na názor, ja si ho zapamätám tiež. Ja si ho zapamätám tiež. Aj v denníku N je viacero ľudí, ktorých si veľmi vážim, ktorých dokonca považujem za osobných priateľov, ani rok ale môže mať názor na to, čo robia a je veľmi dôležité, aby sa rozlišovalo žurnalistika a potom politický aktivizmus. A novinári iných médií, my sami hovoria, známych médií, uznávaných, že denník N už prechádza do veľkej miery do politického aktivizmu. Nevadí, nech sa páči. Majú na to právo, môžu robiť, čo chcú. Dalibor Pačín, dáho, Jaro, čo hovoríš na Ficom ohlásenú megastavbu novej vojenské nemocnice v Prešove? To má ministerstvo obrany toľko zvyštých peňazí alebo to postaví za zrušené zubné benefity? <laughs> Ale hej, ako, čo na to poviem? Uh, teraz 1.7. prejde Prešovská nemocnica pod rezort obrany a prvé, čo bude musieť rezort obrany urobiť, je zaplatiť 100 miliónov eur, ktorý tam je dlh. Čiže prvých 100 miliónov pôjde preč vojakom. No a potom sa bude stavať nemocnica, ktorá bude stať približne, podľa mňa, minimálne 400 miliónov. Zároveň bude samozrejme tvoriť neustále ďalší dlh. To znamená, sa bude musieť platiť. Keď Karenjak vyplakáva, že má málo peňazí, no tak výstavba tejto nemocnice, ktorá nebola v žiadnom pláne, a bol by som celkom rád, keby sa k tomu vyjadrili aj vojaci, lebo v žiadnom pláne nebola výstavba takéto nemocnice v prospech rezortu obrany, bola boli plány na komplexnú modernizáciu a do, do, výstavanie, do, do výstavanie ďalších častí v Ružomberku v nemocnici. A áno, uvažovali sme o poliklinike s nejakými ambulanciami, ktorá bola aj v Prešove, lebo tam máme základne aj letisko, ale takáto nemocnica, tretia najväčšia na Slovensku, aby bola v rukách rezortu, ktorý jednoducho na to nemá zdroje, a teraz čo po tejto nemocnici bude rezor obrany opravovať ďalšiu a platiť ďalšie dlhy za niekoho iného a tak ďalej, to, je, to sú, to sú nezmysly. Podľa mňa cieľom je len to, aby sa na tom nabalili. Ešte tam dali aj, že to bude v utajenom režime robené, tak asi prečo by, ma, by mala byť nemocnica v utajenom režime, mi povedzte. Len kvôli tomu, aby sa na tom nabalili. To bude čistá ríža pre smerákov, čistá ríža. A na konci dňa uvidíte, že to bude obrovský problém s tou nemocnicou. Jakub Žako, ako číta, čítate rozkolu republikánov, 100 duší hlasovalo za podporu Ukrajine, 120 proti. Áno, čak je to presne o tom, že e, je tam rozkol medzi tými, čo podporujú Trumpa, ktorí sú proti nemu v e, republikánskej strane. Petr Sobota, zdravím, je geopolitika len súbojom veľmoci a režimov o moc a, sfer, a sferu vplyvu? Geopolitika je samozrejme súbojom veľmoci, ale zároveň e, je otázka, e, ako sa správa tá veľmoc. A ja teda osobne by som oveľa radšej mal za chrbtom USA, ktoré nám nikdy v živote neublížili, práve naopak. Ako by som mal mať za chrbtom Rusko, ktoré by čakalo, kedy môže ten nožik pichnúť do chrbta Slovákom, tak ako ho pichol v 68 a potom 23 rokov nás tu okupovalo a zabíjalo tu ľudí. Na to treba jednoznačne nezabúdať. HLM vrbové. Ahoj Jaro, chcem sa spýtať, kedy začne prichádzať munícia z Českej iniciatívy na Ukrajinu. Už. A ešte jedna otázka, aký bol guláš? Veľmi dobrý. Podaril sa. Bronislav Hrablík. Prosím vás, dokedy budete verejnosti tvrdiť ten nezmysel, že za pád koaličnej vlády, v ktorej ste boli, môže niekto iný alebo niečo iné ako otrastný spôsob šefovania Igora Matoviča. Treba pochopiť realitu už konečne a posunúť sa. Predseda vlády v koalícii musí vedieť spájať, udržiavať dôveru partnerov a čo je taktiež dôležité verejnosti rozumne, vhodnou formou vysvetľovať to, čo je najviac dôležité a potrebné. Nie byť niečo ako nezodpovedne hravý, krézy experiment. Peknú nedelu. Pán Hrabík, Hrablík, realita je taká, že nie jednu vládu povalil Sulík Matovičovu, OK. Môžete mať výhrady k Matovičomu forme vedenia vlády, okay? to je legitimné. Ale ten Sulík povalil aj vládu Eda Herrera. Dokonca o ňom povedal, že je horší premiér ako Pelegrini. Ten Pelegrini, voči ktorému teraz akože strašne vyskakujú, že to je hrôza. No a potom len pripomeniem, že povalil vládu aj Radičovej. Takže aj Radičová bola podľa vás aj, neschopná a niečo podobné nie. Viete, Sulík je ako ten šofér, ktorý ide v protismere na diálnici a hovorí, nadáva všetkým ostatným, že idú v protismere, ale jediný, kto ide v protismere je on. Uh, Mária Galová, nechcem byť skeptická, ale potom, čo, nič čo sa nič v demokracii nepodarilo, mám obavy, že aj teraz prevalcujú tento boj. Nemôžem uveriť, že zvíťazil Fico Pellegrini, je mi z toho zle. A ak je teraz, ak aj teraz sklame KDH, tak naozaj neviem, v akom štáte to žijeme. Držím e, palce, aby ste zvíťazili a mohli urobiť viac pre ľudí. Ďakujem pekne, pani Galová. Musíme, nesmieme dávať hlavu dole, lebo to by preste chcel Fico. Musíme naozaj bojovať, postaviť sa čelom a makať, makať, makať. Jozef Michník, ja rozdravím normálnosť, prosím ťa vysvetli obyčajným ľuďom súčasnú politickú situáciu, kto je na ktorej strane. Lucifer Ficiak s potkami, peleprdom a ožratým semaforom urobili na Slovensku umelý chaos. Ako vidí opozičné strany v spájaní? Uh, generálny štrajk asi nebude realitou, ale by pomohol. Ďakujem. No tak už sme to vysvetlili niekoľkokrát, samozrejme. O koalícii sa hovoriť nemusíme nejako baviť. No a, a v realita v opozícii je taká, že PSK je neskúsené a zďaleka nevyužíva tie možnosti, ktoré má. Uh, Saska je spokojná tam, kde je. Uh, tak sa vyjadrí aj Grelin, keď sa rozprával s Edom Hegerom, že oni sú spokojní, sú v parlamente a, a, a akože majú pokoj. No a potom je tam Hnutie Slovensko, ktoré uvidíme, ako sa bude ďalej vyvíjať tá situácia tam. A no a, to, a potom je tam KDH, ktoré vlastne slúži ako záchranný balíček pre Fica, keď je treba. No, takže asi tak. Uh, Maroš Bujňák. Mám na vás otázku, kedy už konečne zmiznete a prestanete znečistovať vzduch? Topiaci sa slamky chytá je mi z vás zle. Vidíte, no, pán Bujňák, uh, som rád, že na vás vytváram nejakú emociu. Uh, keď človeku ako vy je so mňa zle, tak to robím zjavne dobre. Takže e, fajn. A kedy zmiznem, viete čo, tak stačí aby ste mi hodili hlas a, a zmiznem do Bruselu a odtiaľ budem nakladať Ficovi koľko sa zmestí a potom budem chodiť do Národnej rady a nakladať mu znova. E, ahoj Jaro, fakt som hrdý na Slovákov, ktorí prispeli na nákup munície na Ukrajine. Áno, k tomu som sa už vyjadroval, je to skvelé. Ako by ste mohli pričiniť vy zo svojej pozície k odhalovaniu a obmedzovaniu hybridných operácií, ktoré Slovensko zažíva v najväčšej možnej miere? Andrea uh, Vodíliáková. Viete čo, pani Andrejka, no ja som ako minister obrany popísal realitu dosť jasne a namiesto podpory od ľudí, ktorí uh, sa do toho aspoň trochu rozumejú, alebo od médií som dostal kritiku. A len kvôli tomu, že som uh, zjavne nebol v takej politickej strane, ktorá by si zaslúžila podporu médií. Tak pevne verím, že ľudia uh, to chápu a že si to uvedomujú. A, a verím, že uh, to nejakým spôsobom uh, bude pre budúcnosť uh, takým užitočnou uh, užitočným skúsenosťou, lebo áno, Rusi nám ovplyvnili parlamentné voľby, Rusi nám ovplyvnili aj prezidentské voľby, k tomu aj Maďari, uh, a mali by sme naozaj robiť všetko preto, aby sa to nestávalo v budúcnosti. Lenže s touto vládou nič dobré nás nečaká. Uh... Zdravý Jaro, tužíte, aké konkrétne vojenské vybavenie sa bude nachádzať v tom tak životne dôležitom 60 miliardovom balíku pre Ukrajinu? Áno, rakety dlhého doletu, protizdušná obrana, ďalšie, ďalšie systémy Patriot a munícia do toho, munícia ako taká, jednoducho ten balík je veľmi, veľmi, veľmi dlhý. Roman Kraus. Cena benzínu nám náhle narastla, čo si myslíte? Čo s tým bude robiť Fico, ktorý presne takúto cenu za predchádzajúce vlády kritizoval? Nie takúto cenu, pán Kraus, vtedy kritizoval 1,53, a teraz to 1,72, čiže je oveľa, oveľa drahší, drahší o 20 centov na litri. Čiže ak má niekto 60-litrovú nádrž, tak uh, je to celkom slušný balík peňazí. František Supek. O budúcnosti Slovenska sa rozhoduje na Ukrajine. My občania, demokrati si asi nepomôžeme. Dôvody, roztrieštenosť demokratických síl. KDH sú judáši ktorí sú ochotní za grož ísť aj s čertom. Diavo v podobe Fica ich už pokúša, okrem mikroška tam nevidím žiadny iný pevný charakter. Takže vrátim sa na začiatok, len víťazstvo Ukrajiny zmení politické pomery na Slovensku. Ako to vidíte vy, pán Naď? Dnes som daroval Ukrajine na podporu víťazstva symbolickú sumu 2x68 eur, tak ako odvetu za 68 rok. Cítim z Ukrajinou a hrdosakne hlásim. Sláva Ukrajine. Ďakujem pekne, pán Súpek. Máte veľkú pravdu v tom, čo píšete a ja som veľmi vďačný, že ste pomohli Ukrajine. Uh, Duco hráč, vyšetrovanie nákupu vakcín cez Európsku komisiu je v akom štádiu? Člen hoax pre antivax dezole? Neviem, neviem detaily, vieme, že sa tam niečo riešilo, ale neviem detaily. Uh, Ela Procházková, šutaj dnes na teatri v politike povedal, vraj ich vláda zastavila nelegálnu migráciu. Uh, Stokrát <laughs> spomenul legovú kotku, to už je nejaký fetiš, nie? Ja si myslím, že pán Šuta Eštok má svoje osobné problémy, ktoré sa snaží prekryvať takoto, takýmto spôsobom. Realita je taká, že žiadnu nelegálnu migráciu nezastavili a keď sa oteplí, tak budeme sledovať, ako ju zastavili. Martin Kuric, Facebook je zakázaný v Rusku, prečo nie je Telegram zakázaný v EÚ? Absolutný súhlas, mal by byť zakázaný. Ja osobne ho nepoužívam, takže asi tak. Dobrý večer, čo si myslíte o zatknutí Beňu v Kongu? Je to celé čudné. Chceli mu zabrániť svedčiť na súde, alebo je to len pomsta mafie Otilia Polakovičova. Mm, neviem, aké tam sú detaily celého toho. Je to čudné, že už do, do toho Konga išiel a čo tam robil, neviem. E, jednoducho nechám to na nich. E, ale áno, je to také zvláštne, že kto vie, koľko teraz bude v tom väzení a tým pádom nebude môcť ísť vypovedať na Slovensko a tak ďalej a tak ďalej. Uvidíme. Martin Zik, túto otázku som už položil pánovi Valaškovi SP, zaujímavá aj váš názor. Prečo spojenci úspešne a bez strachu zasiahli pri obrane Izraela pri útoku Iránu v vzdušnom priestore, aj keď Izrael nie je členom NATO? A prečo sa spojenci boja zasiahnuť pri útokoch Ruska na Ukrajine? Už som sa k tomu vyjadroval niekde, ja, pardon, v diskusii to bolo v Košici, ja myslím, že bola tá otázka, alebo niekde. No, realita je taká, že spojenci zasahovali e, najmä v okolitých krajinách okolo Izraela, lebo Izrael nesúsedí priamo s Iránom. To znamená, nešli priamo do konfliktu s Iránom, ale boli v okolitých krajinách, e, myslím, že v Jordánsku a neviem kde všade, v Iraku, tuším, zasahovali a tak ďalej a, a tam likvidovali tie drony. No a zároveň e, nešlo o priamy e, styk e, s, e, s Iránom. Druhá vec je tá, že uh, áno, ja si osobne myslím tie, že uh, v tej, tomu konfliktu by sme sa boli predišli takým spôsobom, uh, že keď sme už vedeli pol roka pred začiatkom ruského, ruskej agresie, tak uh, bolo treba urobiť medzinárodné cvičenie na území Ukrajiny, dať tam 10, teda 50 tisíc, 60 tisíc vojakov na cvičenie NATO a Rus by si nedovolil zautočiť na Ukrajinu, mohli sme tomu predísť. To bola chyba podľa mňa. Robomír Mirga, ja myslíš, že Slovensko má ešte nejakú nádej po týchto rokoch, čo bude Fico vládnuť, že sa postaví na nohy? Lebo není to isté, že budúce voľby vyhrá niekto z opozície. No, uvidíme. Nebude tu donekonečná, a to si aj komunisti mysleli a, a tak ďalej, ale bude to náročné, lebo Fico urobí všetko preto, aby zabránil normálnym demokratickým voľbám. Bude robiť opatrenia proti médiám a proti opozícii a tak ďalej. Ivo Didov. Dobrý deň, je už známe, čo dostane Ukrajina v tej schválenej pomoci a kedy? Čo to bude znamenať pri očakávanej ruskej jarnej ofenzíve? No, už som sa vyjadril, že asi čo dostane a ešte to musí schváliť aj Senát a začne sa realizovať, niekedy budúci víkend sa to podľa mňa podpíše a potom sa začne realizovať kroky, ale podľa mňa už sa chystajú. Uh, Lukáš Lampard, ahoj, vieš, prosím ťa lajcky vysleť, čo znamená 61 miliardová pomoc pre Ukrajinu od USA. Bude to stačiť len na nutnú obranu, alebo to môže reálne pomôcť vykopať okupantov z Ukrajiny? Ne, nemyslíme si, že 61 miliardová pomoc je niečo, čo zásadne zmení celú situáciu. Pomôže Ukrajincom sa brániť. Dostanú muníciu, dostanú raketové systémy, systémy protizúčnej obrany, ale ďalšie desiatky miliard dostávajú aj z iných krajín, nielen z USA. Čiže tá, ten balík je obrovský. Ale taká vojna aj niečo stojí. Neviem, či ste zachytili, ale iba, tá, iba tá, ten, tých neviem, 350 alebo koľko rakiet a dronov, ktoré utočili na Izrael, tak Izrael za to zaplatil cez 1 miliardu eur. Za ten jeden deň, za tých pár hodín obrany. Jednoducho to stojí strašne veľa peniazy. Prečo vaša pokroková vláda 5 rokov šikanovala moju pokrokovú rodinu? Prečo sa politické strany len delili a rodina ako základná bunka kresťanskej spoločnosti ostala vystavená šikania až do samotného konca? Ehm, boli ste oklamaní príkazmi z hora, alebo ste naozaj verili, že represie pomôžu, aby sme pokladkli pred pánmi priputanými k zlatu, vínu, doláru, presvedčeniam a hodnostiam? Ďakujem. Tak... Prepačte, pán Kučera, ale ja absolútne netuším, o čom hovoríte. A vy píšete tu, že keď budem na posmech, môžem byť aj konkrétny, tak buďte, lebo lebo ja teraz nemyslím, že by žiadna, akákoľvek vláda tu šikanovala nejakú pokrokovú rodinu. Miroslav Kováčik. Kaliňák nazval jeho predchodcu lúzrom, s ktorým sa nemení zapodievať počas nejakého rozhovoru asi na vláde. Išlo o nejakú zmluvu so Švédskom. Jedná sa, že vraj o skoro 1 miliardu eur alebo viac. Myslel tým lúzrom vás? Asi áno. Myslím si, že keď Kaliňák nazve niekoho lúzrom, tak to musí byť pre toho človeka absolútna podstata. Takže ja som za to veľmi rád. Monika Díaz. Pána, chcela by som sa opýtať, keďže Huliak porušil zákon tým, že fajčil v Národnej rade, ako som povedal, robí to už mesiac, je možná, že podľa nejaké trestné oznamenie? Viete, čo neviem, ale čokoľvek by ste podali, pozrite sa, ožratý Danko tam zlikviduje semafor, utečie z miesta Činu, vynáda policajtom, odmietne otvoriť dvere, ide fúkať po 15 hodinách a nič sa mu nestane. Tak, čo by sa stalo Huliakovi za fajčenie? Dobre, toľko otázky a teraz prejdem vaše otázky, ktoré posielate v priebehu live -ky. Ďuri Šelika pozerá, Ďuri, pozdravujem ťa. Čau, Jaro, píše. <laughs> Čau, Ďuri. Miroslav Šimek, zdá sa, že sa pán Korčok už rozhodol. Môj sen by bol, keby sa rozhodol pre demokratov a bol zjednotiteľom celej demokratické opozície, aby neprepadol ani jeden hlas na zvoličov, ktorí sme volili strany pod 5%. Skúste sa s tým pán Nade, ešte porozprávať. Veľmi vás za to prosím, vopred ďakujem. Pán Šimek, nebudete ma prosiť, ja som s Ivanom v kontakte veľmi často a my sa rozprávame veľa a uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Ďakujem veľmi pekne za všetky vaše pozdravy. Uh, Kamila Prácelová, akou sumou prispieva Česká republika na nákup municie pre Ukrajinu? Uh, myslím, že sú to desiatky miliónov. Grmanová, uh, Grmanová, zdravím aj vás, pán Šeliga, vďaka za vašu prácu, aj čo sa týka generálnej prokuratúry. Presne tak, Ďuro robí skvelú robotu. Myslím si, že má zimomrialky z neho uh, Žilinka. Peter Varmuža, pozdravujem ťa, Jaro, čo hovoríš na nápad KDH? Napísali z EU, to sme sa už vyjadrili. Monika Dias, zdravím z vlaku cestou do Londýna. Z vlaku do Londýna? To je, to je dlhá cesta. Martin Marinčák, panna, čo hovoríte na tú obrovskú solidaritu už za Ukrajinu, to som už hovoril. Lubica Pragerová, budete prosím podávať trestného znamenia? No my priebežne, naozaj, či ďurošeliga, uh, Mišokiča, ja a ďalší, jednoducho vždy, keď máme nejakú tému, ktorá si zaslúži trestné oznámenie, tak ich podávame. Tak uvidíme, že e, či z toho niečo bude. Emanuel Krajňák, vidíme sa v Žiline. Áno, veľmi sa tešíme. Prosím ešte raz. E, Žilina v stredu. E, Marianské námestie na 48 nad Guinness pubom. Mám napísané, že vám povedať, že to je nad Guinness pubom. E, o 17.30 a Trenčín o 18.30 hotel pod Hradom. Tešíme sa na vás veľmi. E, Dobre, počúvam, ďakujem veľmi pekne. KD, KDH boli vždy latentní kolaboranti so zlou mocou, Miroslav Chreno píše. No, tak neviem, či vždy, ale keď sa pozrieme na takého čarnogórského, tak čo k tomu dodať. E, Tatiana Turánková, pánať, prečo sa médiá nevenujú ľuďom, ktorí berú peniaze od Ruska? Celkovo prešla po vlády sú vľúdne. No, to si aj ja všimom. Boli vľúdne aj vtedy, keď som ja na to upozornil. Namiesto miesto podpory mňa a hľadania reality na mňa utočili, že si vymýšľam. Mimochodom aj Saskara mňa utočila, že si vymýšľam. Asi preto, lebo Sulík sa stretol s ruským agentom a vadilo mu to. Dušan Glezgo. Zdravím. Proč video nehody Danka pořád není venku, když Eštok říkal, že bude venku do mnesice? No, nebude poľa mňa pán Glezgo vonku nikdy. KDH je i Čarnogórsky a Palko. No, to by bolo teda. Dušan Eliáš. Bol som zvedavý, či z vás niekoho zaujíma, že všetko na Slovensku je najdrahšie v Európe a platí máme najnižšie v Európe. Nemyslím si, že máme najnižšie platy v Európe a ani, že je u nás všetko najdrahšie v Európe, ale každopádne platí, že keď tu Fico, Pelegrini a Danko slubovali raj na zemi, tak nič z toho sa nesplnilo práve naopak. Zvýšili platy len sebe a ostatné všetko rastie o 106. Jaroslava Machanová, pozdravujem pán Naď. Je veľmi potrebné chodiť aj do menších a malých miest a komunikovať s ľuďmi, ktorí nesledujú internet. Robíte to excelentne. Som demokratom za to veľmi vďačná. Váš detektor žije úžasný projekt. Držte sa a úderne do tých klamárov. Áno, pani Machanová, a ešte raz teda zopakujem to, čo už máme dohodnuté. To znamená, tento týždeň, ktorý nás čaká Žilina Trenčín, potom ten ďalší týždeň to bude Komárno, Rožňava, Trnava, ďalší týždeň Banská Bystrica, Rimalská sobota, Michalovce, ďalší týždeň Poprad, Dolný Kubín, potom ďalší týždeň Bratislava, Martin a potom Pezinok a ďalšie mesta pribúdajú. Takže e, zatiaľ tak. Richard Hanuska. KDH vždy menilo názor, ako im to vyhovalo v danej chvíli. Nazvem to kupčením. Hm. Veľa tu z vás na to, na to KDH uh, sa vyjadrujete. Nechcem už sa k tomu nejako ďalej vrácať. Uh, Andula Kotvanová. Volebné video je naozaj vydarené. Pochvala tomu, kto ho vymyslel. Ďakujem veľmi pekne. A keď vám poviem, že stálo asi 1,15 z toho, čo stálo volebné video uh, PS, tak e, mi to vytvára úsmev na tvári, lebo naozaj my dokážeme za veľmi málo peniazy urobiť skvelé veci. Prosím vás, e, veľmi pekne, ešte raz, ak sa vám páči to video, ja, všetci, ktorí to sledujete a páči sa na to video, kľudne ho zozdielajte, budeme za to veľmi radi. Palomráz, neplánujete sa s niekým spojiť? No, e, viete, že sme sa spojili so šancou, riešime jablko a debatujeme aj s ďalšími a uvidíme, e, čo, to, čo to prinesie. Bolo by veľmi dôležité aj to, aby ľudia, aj v tých iných stranách, možno menších a tak ďalej. Ja nikoho sa nechcem dotúčiť, ja môžem vyskakovať, my sami sme pod 5%, ale, ale myslím si, že keď niekto je že pod 1% a tak, tak asi bolo fajn, keď sme sa pospájali, lebo to inak nemá význam. Budú podľa vás odvolávať, čo tá ešte rozhovor s Bombicom Stanislav Gembický. Viete čo, možno, že budú odvolávať, ale určite neodvolajú. Vladimír Nino, stretnutie v Košiciach bolo super, vďaka, áno, bolo perfektné, fakt, skvelé to bolo. Andrea Trúchla, video do eurovolie je top. Áno, je výborné. Emanuel Krajňák, Jaroslav Naď, môj premiér. <laughs> ja som vám oblížil. <laughs> ja som zažil, čo to znamená, keď niekto je premiérom a som to hovoril aj, myslím, v nejakej diskusii, v Prešove sa pýtali na Eda Hegera, ktorý tam bol a ja som povedal, že Edo prichádza do roboty pred 8. ráno a odchádzalo 1. ráno ešte bežal vlastne do Dubravky, kde býva z úradu vlády unavený, ale potreboval vybehať zo seba množstvo tých vecí, ktoré zažila. A to je jednoducho náročné. Byť predsedom vlády nie je žiadna sranda. Peter Král, potešovať a zbierka na municiu pre Ukrajinu? Áno, už som sa k tomu vyjadril. Jitka navrátila Majerskému, neverím od parlamentných volieb. Oswald Brandstetter, dobrý večer, nerozumiem prečo v kampani zatiaľ na YouTube vôbec ne, sa nehovorí o pánovi Hamranovi a témy Ukrajina e, nevedia aktivizovať dostatočný počet voličov. Prečo neskúsiť aj sociálne veci, spravodlivosť? E, Demokrati sú strednou cestou, ktorý by mal hlavným ťahunom do eurovoliev. Ďakujem pekne. Viete čo, pán e, Branštetter... E, témy spravodlivosti sú pre nás rovnako dôležité ako témy Ukrajiny. keď hovoríme o téme Ukrajiny, hovoríme o téme zahraničnej politiky a bezpečnosti a tak ďalej. A my ešte raz, demokracia, sloboda, zahraničná politika, obrana, bezpečnosť a spravodlivosť, to sú naše témy. A venujeme sa im veľmi intenzívne a aj samozrejme Štefan Hamran a teraz jasné, možno, že treba nejaký viac tlačoviek alebo niečo, verím, že Štefan niečo chystá, čo skoro ho budete počuť. Uh, zdravím z Devinskej, počúvam vás pravidelne, ste super, ďakujem pekne pani Bartaková, veľmi si to vážim. Uh, Demokratie je jediná aktívna opozícia, píše Marko Matovič. Viete čo, ďakujem veľmi pekne. O to viac, pán Marko Matovič, s vašim prezviskom, že hovoríte o som si som veľmi vďačný za to. A, a, áno, makáme, makáme. Emanuel Kráňak. Jaro, nedovol, aby mafia mala všetko, držím ti palce uh, silne a teším sa na diskusiu v stredu v Žiline. Ďakujem veľmi pekne, veľmi sa teším. Uh, Dodi Ziman, ahoj Jarko, mám otázku s nemoňou reprezentantov, uh, po mesiacoch schválila tých 60 miliard, už sme sa o to bavili. Aké veľké riziko, že ten a e egocentrický potkan z Kremla Putin netlačí pomyselný červený gombík. Ako totiž západ zatlačí do kúta, tak ten psychopat je všetko. všetkého. Nie, nič. Keby chcel stlačiť, už dávno stlačí. Jednoducho je to... Netreba sa obávať. O, Jitka Navratilová, zdravím za Záhoria, ďakujem veľmi pekne, pozdravujeme z Košic, zlatý ste, zlatí ste, zlatí ste. Zlatí ste, to video je perfektné, Viktoria Chovanová, ďakujem veľmi pekne, ak sa páči, kľudne zdieľajte. No a uh, Miro Sopko posiela uh, Municia pre Ukrajinu SK, ešte link, uh, ak chcete podporiť, prosím, robte to. Eva Magerová, zdravím, Jaro, hovoríte tu o členstve u vás, ja by som sa chcela spýtať, či je možné byť členom aj zo zahraničia. Uh, nie je možné byť členom zo zahraničia, ale ak máte doma, ak máte na Slovensku trvalý pobyt, tak je možné. Pozerám ďalej. Áno, toto aj vám odpovedali, že musíte mať trvalý pobyt na Slovensku. Presne tak. Uh, Jela Mošaťová panna, dávate nám barličku v tomto náročnom čase. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne aj za takúto spätnú väzbu. Ste veľmi zlatí. Katarína Pastorková, práve som si prečítala, že podľa prieskumu o dôveryhodnosť ministrom stále stúpa. Rozumiete tomu? Je to vôbec možné po tom všetkom, čo už chcíli uh, skukuričiť? O, ja si nemyslím, že im nejako stúpa. Ja si myslím, že e, taký Kaliňák, ktorého špeciálne sledujem, má len 34 e, versus 63 či ako. Čiže dve tretiny ľudí na Slovensku mu nedoverujú a to je ešte len začiatok volebného obdobia. <laughs> Takže myslím si, že nejako e, veľmi pozitívne to netreba vnímať z ich strany teda. Emanuel Krajňák, pán Naď, kedy urobíme referendum? No, referendum urobíme, keď zberáme podpisy a na to sa bude musieť zjednotiť opozícia a my to ponúkame teda dlhodobo a verím, že ich to napadne tiež. E, Peter Kalmus, Peťo, reaguje na moje slova. Úprimne ďakujem strane demokraty za podporu zlu, sa nikdy nesmie ustupovať. Presne tak, Peťo, nikdy neustúpime žiadnemu zlu a teba určite podporíme, tak ako len budeme vedieť. E, Roland Olejník, dobrý deň, pán Nať. super debata v Prešove. Akurát škoda, že som musel skôr odísť, lebo som potreboval ísť domov, dostať sa domov, tak som sa s vami nestihol porozprávať ešte aj osobne po debate, ale aspoň som stihol pred debatou dať fotku s Jurom Šelikom. <laughs> Super, tak som rád, že ste rád. Michal Machara, zdravím, volím vás, robíte fantastickú opozičnú prácu, napriek tomu, že nie ste ani v parlamente, to je pozoruhodné. Ďakujem veľmi pekne. Áno, myslím si, že nepamätám si, že by bol takýto prípad tak tvrdé a jasnej opozície a odborné opozície, ako to je v našom prípade. Máte k dispozícii nejaké nové prieskumy do EP Od našej rodiny máte všetky hlasy Miroslava Kudriva. Viete, čo úprimne nemám? Úprimne nemám. Posledné, ktoré som mal, dva prieskumy som videl a v jednom sme mali 6% a v jednom mali 4,7%. Takže to sú dva prieskumy, ale už sú staré niekoľko týždňov. Marta Amrichová, pozdravujem vás pán Naď, držím vám všetkým palce, verím, fuj, to je dlhá otázka, ja verím, že v Európe budete úspešní, od nástupu tejto vlády sa každý deň dostávajú na verno samé zlé a negatívne správy, mrzí ma, že práve dôchodcovia s minimálnou výškou dôchodkov a, in a invalidní dôchodcovia, z ktorých mnohí možno volili týchto socialistických odborníkov v prišli od tohto mesiaca o dávku 30 eur. Minister Tomáš to nezvláda rovnako ako ostatní koaliční odborníci. Na toto je potrebné aktuálne poukázať arogancia smerohlasu a ich babratstvo nám každý deň robí hambu v zahraničí. Je to tak, e, áno, zachytil som aj ja, že viacerí ľudia s nízkymi dôchodkami prichádzajú o peniaze od prvého e, tohto mesiaca, takže je to tak. E, dobre, prechádzam ďalej. Pozdravujem vás, z a prajem veľa síla, ďakujem za náštevu Prešova, Mária Váňov, a Ďakujem veľmi pekne. Štefan Bucek alebo Buček, plánujete stretnutie v Malackách? Viete čo, pozerám túto zoznam. Malacky ja tam nevidím. Najbližšie sme boli v <coughs> Pardon, v Skalici. Ale možno, že sa ešte niečo doplní. Budeme v Trnave a v Pezinku. Ak by ste chceli dojsť z Malaciek a potom v Bratislave. Dobre, pozerám ďalej. Pozerám ďalej. Monika Popelka Kiš. Dobrý večer. Konečne som natrechla na živé vysielanie a nenáčitáva mi video. A to som tak zvedáva. Inak pozdravujem z Holandska a držím palce. Ďakujem veľmi pekne. Však si to pozrite na, potom na niektorej platforme podcastovej alebo na YouTube. František Imrich. Takého úbožiaka, ktorý bol minister obrany a nevedel, že S-300 ide na Ukrajinu a tvrdí, že nejde, som ešte nevidel. Odpísala mu pani Nataša. Nevyzradil to presne kvôli takým kolaborantom, ako ste vy, ktorí sú schopní kvôli svojej oddanosti Hitlerovi z Kremla ohroziť bezpečnosť štátu. Pán František Imrich, uh... <laughs> akože mali ste potrebu napísať uh, mi, že som ubožiak, uh, ja vám hovorím, že keby som mohol s 300 poslať znova, pošlem mu znova, a keby sme mali dve, tak pošlem dve, a keby sme mali tri, tak pošlem tri, lebo v takom stave, v akom boli, Slovenskú republiku nebránili vôbec, boli, bola vypnutá žiadne jadrové zariadenia, tieto elektrárne nechránila ani nič iné, bola vypnutá v garáži. Ukrajinci si ju dali dokopy, opravili si ju, lebo oni a Rusi jedine dve krajiny to vedia urobiť, oni si ju opravili a chránila ľudské životy. A keby sme mali takých 10, tak by som takých 10 bol poslal na Ukrajinu, lebo som presvedčený o to, že to bolo správne a ľudské rozhodnutie. Takže, tak a áno, nemohol som prezradiť, že ide, lebo tá vec bola oficiálne utajená. A keď som dostal takú otázku, tak som musel nejako zareagovať. Zareagoval som, že jednoducho nejde, alebo by som porušil zákon, konkrétne tajný, tajnú informáciu by som vyzradil, a to sa nesmie. Na druhý deň sme to oficiálne potvrdili, takže asi tak. Uh, Radko Str, alebo Sfr, Sfr, Dobrý deň, teším sa na 8.6. Deň po mojich narodení a mojim darčekom bude hlas pre vás. Tak to bude môj darček, nie váš. <laughs> Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Pozorám, že aj politické strany rôzne sledujú túto live -ku. som rád, vidím, že Olano sleduje, vidím, že PSK sleduje, tak fajn, to je dobré, nemožno, sa niečo naučia. <laughs> dobre, dobre, pozerám ďalej, aj viacerých kandidátov tu vidím, pozdravujem všetkých, nebudem vás menovať, ale pozdravujem vás. Aktuálny stav zbierky, píše Laco Vlachovský, je 2,906 milióna. Wow, Klobuk dole. Klobuk dole. 3 milióny do rána. Dobre. Pozorám nejaké ďalšie otázky, či ešte som niečo nečítal. K tej ceste vlakom Monika Dias som zabudla napísať, že cestujem z Manchesteru do Londýna. <laughs> a veľmi vám mrzí, že sa nemôžem stať členkou demokratov, ale robím vám propagandu v UK a v Španielsku. Mimochodom, keď už hovoríme o zahraničnej propagande, dobre, že tu to píšete Monika chcem vám povedať, že 21. mája, myslím, áno, 21. mája, mal by to byť útorok, máme diskusiu v Bruseli. Takže tí z vás, ktorí sledujete v Belgicku alebo v Luxemburgu, prídite do Bruselu 21. mája, diskusia budem tam okrem mňa, tam bude aj Joško Mihal, bude tam zára nejaké pezničky Dorotka Novotová a, a tak, tak sa na vás tešíme veľmi. Anna Rade. Pozdravím vás zo Severného Nemecka, vždy sa teším na vaše vstupy. Ďakujem veľmi pekne. Magda Haburová. Panna, ďakujem vám za to, že ako jedný opozičný politik hovoríte o situácii u nás a v politike vôbec. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim. Priatelia, prešiel som to všetko. Takže opäť hodinka 20 je za nami. Rýchlo to ubehlo. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše otázky aj za to, že sledujete, že nedelné večery strávime spolu. Bolo to skvelé. Prajem vám všetko dobré v priebehu týždňa. Zahradkárom prajem, aby nezamrzli priesadík, ak už ich máte nasadené, lebo má byť veľmi zima. A ostatným prajem všetko dobré, aby ten chlad, ktorý prichádza od uh, niekde zo severu, tak aby nebol náznak toho, že takýto chlad nám tu budú šíriť aj títo uh, predstaviteľia zlovlády Ficovej, lebo potrebujeme už naozaj niečo pozitívne a, a trochu aj takého dobrého uh, tepla od srdca. Tak verím, že sa nám to všetkým podarí a že 8. júna uh, uspejeme aj my demokrati, ale vôbec celkovo demokratické strany a pošleme uh, kaďakých polobláznov, ktorí sa tam tlače do tej kandidátky do Európskeho parlamentu kaď ľahšie, lebo je veľmi dôležité, aby sme mali zdravý rozum a zdravý hlas v Bruseli. Tak sa majte krásne a vidíme sa opäť v budúcu nedelu. Ahojte.